Na európskej kultúrnej ceste svätého Cyrila a Metoda leží množstvo pamätných krížov. Jeden z nich na Fabiánovej doline neďaleko Nitry pripomína tragédiu, ktorá sa tu odohrala v roku 1530. Turci zobrali do zajatia viac ako 400 detí a pri úteku pred cisárskymi vojakmi ich pozabíjali. Túto udalosť pripomínal drevený kríž, ktorý vandali zničili. Ja som sem prišiel začiatkom jary v roku 2002. Tu sme polovníci mali také stretnutie. Prišli sme sem, kríž bol hodený na ohnisku, obhorený, zostal len korpus. Anton Ďurech zabezpečil a zaplatil výstavbu nového kríža. Dal som tento kríž postaviť. V roku 2002 prišiel pán farár Hafera, ktorý ho vysvetil. Tedy tu nebolo toľko ľudí, bolo tu pár ľudí len z Párovských hájov. Neskôr pán Ďurech inicioval raz ročne slúženie svätej omše pri kríži. 8. ročník slúžil svätú omšu nitriansky biskup Viliam Judák v sobotu 26. augusta. Chceme si aj dnes uvedomiť tu, uprostred krásnej prírody, že kríž nás učí správnej ekológii našej duše, že kríž ukazuje život, jeho možnosti, jeho hlbiny, Boží dar života pre ľudí, pre svet, život viac ako pozemský, večný. Po svätej omši nechýbalo agapé, na ktorom sa o pohostenie postarali skupiny dobrovoľníkov Antona Ďurecha z Párovských hájov, Antona Kochana z Cabaja Čápora a Jozefa Hrnka z Jarku. Spokojní návštevníci nechýbali. Úžasné, perfektné, super. Bože požehnanie nám dalo aj počasie krásne. Som rád, že sa ľudia nestretávajú len v nákupných centrách, ale aj takto krásne v prírode. Toto tu bolo čo nádherné, neskutočné. Tá atmosféra, omša nádherná, ľudia super, guláš super. Super bola aj doprava väčšiny účastníkov podujatia. Viacerí išli ekologicky, na bicykloch alebo pešo. Na bicykli prišiel aj otec biskup Viliam Judák z Nitrianskeho hradu po novej trase, ktorá je súčasťou európskej kultúrnej cesty svätého Cyrila a Metoda. Z opačnej strany, od kostola svätého Klimenta v Močenku, prišli po tejto ceste na Fabián dolinu Močenčania. Parádna trasa, výborne upravená, vďaka všetkým tým, ktorí k tejto trase, k takémuto stavu prispeli. Takže tešíme sa a myslím, že ľudia budú túto trasu využívať nielen na pešie túry, ale aj na cyklotúry. O podujatie je čoraz väčší záujem. Jasné, teraz už sú tu 3 chotáre plus močenok, takže už je to tu super. Pamätné miesto na Fabiánovej doline nemusíte navštíviť len koncom augusta. Ivan Martiš a Anton Ďurech z Párovských hájov sa starajú o kosenie a udržiavanie poriadku počas celého roka.